k inkognitu samozrejme patria aj títo fantastickí ľudia, ktorí budú hádať. Dnes je tu Michal Hudák. Dobrý večer. Ahoj, Marian Čekovský. Ahoj, Marianko. Maroš Kramár. Dobrý večer. A Zdenka Studenková. Dobrý večer. Maroš, ukáž to oko. Je to stále červené po tej operácii. Tam mám dva štychy. Ukáž už jeden to? Je vonku. Pekný, že? No. Tak ja ti srdečne, lebo sa ma každý pýta, na čo mám tie žlté okuliare, tak ja ich mám na to, aby som ti zachránil dnes oči. Oči. Ukáž? A budem taký fešak ako ty teraz? Práve preto. Áno. A je pozri, ako mu pristanú. No, áno. Vidíš to? Pristane. To sú okuliare, ktoré pristanú každému. Ďakujem ti. Ďakujem to som ti nedal. Požičal. Na toto inkognito. Na toto inkognito. Dobre, ďakujem ti pekne. Ale keď chceš, ti môžem darovať. Ja ti vrátim. Moment, tak pozri sa na mňa. Vy ste kto? Ja bez okuliarov sa... To je Maroš Kramár. Ahoj. Vidíš nás? Vidím, je to OK. Až sem dovidíš? Áno. To je veľmi dôležité, lebo by si mal vidieť tých hostí, ktorí prichádzajú. Ja ťa vidím trošku žlto, ale inak dobre. To je úplne v pohode. Ja aj Zdenku trošku žlto a mám normálne okuliare. Aha. A mňa ako vidíš? Či je žlto? To si ty, Zdeň. Ahoj. Nové stretnutia. Ahoj. A naši diváci takisto prichádzajú do inkognita postupne. Hlásite sa, za čo veľmi pekne ďakujeme.